Na tie začiatky sa nedá zabudnúť a konkrétne na tejto fotografii je to zápas s Aston Villou, ktorý to ešte nebola Európska liga, ale pohár UEFA. V tejto skupine sme získali 4 body, ale čo bolo najzákladnejšie, aj kopec futbalovej skúsenosti a nezabudnutelné zážitky. Keď som začínal v Žiline, tak som mal 16 rokov. Dovtedy som prakticky všetky tie moje žilinské vzory obdivoval len za postranou čiarou, kedy som chodil na žilinské zápasy a podával lopty hráčom. Takže keď som vstúpil prvýkrát ako 16-ročný do profesionálnej kabiny, tak cítil som veľký rešpekt a chcel som sa k týmto hráčom určite priblížiť a veľa si z nich vziať do mojej kariéry a veľa ma naučili a za to som určite vďačný. Všetci ten účes obdivovali, hlavne moji spoluhráči, pretože mi trvalo strašne dlho, pokiaľ som to načesal. Vzadu to bolo na ježa, vpredu to bolo, dá sa povedať, že taký výbuch. Teraz je to, dá sa povedať, že viac také uhladenejšie.